štartové číslo 17, Lucia Koradová, výcvik z Bratislava. Číslo 18, Lídia Vajkačíková, Karkanská Popra. 28, Saria Plevátová, Malo. 26, Zadiel Dostávová, Esprijak Plevátová. 27 účku má Iberta Kulerová, Výkaz Popra Bratislava. 28 je Sandra Zahaníková, Popra Bratislava. 29 je Radka Borovčíková, Rola Výkaz Popra Bratislava. Stanislava Prečerská, Fortuna Trnava. A číslo 34, to je pravda, posledná, ktorú sme tu mohli predstaviť, Dominika Kravčíková, Galaxy Poprad. Máme všetky práve teraz z tejto kategórii pripravenú, dostávam slovo, nech sa páči.